Toto, te baví toto? Záleží začubány od farby, jak antlager hore-dole pobehuješ s tým motorom. O ten benzín si tyž mohol radši šanovať na diskotéku a šrať čaj hutorí. Mám u sebe nožik a pucku, jedno dneška aj bude u cednúka. Dobre, nie? Mne za to ten monolog takto placi? Ja znám, tak ty umelec. Maľuješ sebe to tie cibulky, baklažany a toto. To nič neutoríš. Podiškuruj da kus. Sú najebanejší. Nálepky nemáš už, že by som sebe dal len digestor tam jednu. Monológ je nabíjak. Monológ je zabíjak. Super.
Stojo monolog. To je monolog. Milí priatelia vedeckých vysvetlení a najmä netušených súvislostí. Vo svojom príspevku by som sa rád venoval problematike takýchto žltých emiek. Timonovej, na Vrátnej ulici, ale aj všelikde inde. Celý náš tím, ktorý už od narodenia tvorí Mlenia, si už roky všíma tento jav, ktorý sa v Košických uliciach objavil pred pár mesiacmi. Je to výsledok nejakého street artu?
Všimnime si niekoľko skutočností. Všetky MK na uliciach sú vo výške dobre viditeľnej. Sú rovnakej farby, totožného dizajnu. V každom poriadnom veľkom meste označujú najbližšiu stanicu metra. A tak konštatujem, že metro v Košiciach je vyznačené, zostáva ho už len vybudovať. Počkaj, poviem mame. Polystyrený skazy máš. Otveri ho. Ha, on teraz vakoval tam, komplet fasádu menil. Čo sme si hovorili? Že cisté steny sa nezadelávajú? Čo sme hovorili? Tak na čo som dal, čo už bolo to užitajne. Bolo vám povedané, na čo chlapci do piči. My tu nie sme za kokotov Vázmer. Ja nemám 15 rokov do piči. Ja nemám 15 rokov kokoti. Choďte do piči stane. Na čo ste povedali? Dvakrát som povedal. Nechávajte tu po sebe spreje do piči. A ten bordel sa veď vyzbieraj do piči. Ešte raz sem prijete. Ešte raz. Bol som ochotný vás tolerovať. Za určitých podmienok do piči. Pojebanci, choďte si hľadať vlastné fleky. Kurvy jedné. Si môžete odfotiť na pamiatku. Máte ešte bordel z minula do piči.